Ty vole. To asi nebude kamarád. Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, tentoraz hry Die Young, zomrieť mladý, dajme tomu. A jedná sa o alfa verziu hry, jak si môžete dole všimnúť. Čiže to, čo uvidíte, nemusí byť v konečnom dôsledku, hlavne tie bugy nemusia byť v plnej verzii. Žiadal som o kľúč, myslel som, že mi bolo vyhovené, nakoniec som si to kupoval. Takže, to je jedno. I was born into the high life. I always like to exceed. Always love strong sensations. I experimented with everything. I was never an addict, just more of an adrenaline junkie. My crowd was always the people living on the edge. Still. Nothing could have prepared me for what happened on that island. It was supposed to be the joyride of the summer. Rashid said it was all a done deal. He said we'd rule the beach after. We had no idea what we're headed into. Nightmares have a way of just happening. Everything was a blur, but I was sure of it. I'd been buried alive. I feel dizzy. Where am I? My throat hurts. Water. I need water. Hey, help me. What the fuck? What's that? Takže sme po sekanom intre, super, ale to je skrz toho to sekalo, že to zároveň aj loadingovalo. A vlastne, ja mám pocit, že sa ožrala, zdrbala sa dosť studne a teraz to zhadzuje na niekoho, že proste uniesol. Takže máme mapu, tu sme, zaujímavé, že už aj vie, kde sme, ale tak je tam nakreslená studňa, takže asi preto. A čo to je? No neviem, vyzeráme... sorry, na náhľadovke som vyzeral krajšia. Alebo vyzerala. No, chcem svetlo. Nemáme svetlo. Nič tu nevidím. Dúfam, že aspoň vy na zázname niečo uvidíte lepšie. Teda vidím tu, ale tu už nevidím vôbec nič. Ale tak sme v studni. Space. Vole, dobrá skokanka. Zaujímavé zvuky vydáva pri tom. Jo, ale ja už by som nevyskočil ani na ten prvý kameň. Tak. Super, niečo sme splnili, teda prvé, že... Viem tam spadnúť naspäť? Viem! Okay. Má to byť survivalovka. Čiže budem musieť prežívať stavby budov a podobné asi tu nebudú. Sám neviem, takže si to tu vyskačem rýchlo. Znova. A už sme sa poučili, že skákať naspäť do studne sa nemá. Takže už to robiť nebudeme. Že som si nezobral mapu. What the hell. Som si nezobral mapu. Á, máme, dobre. Aspoň, že tú mapu máme. Okay. No. Úprimne, kebyže ma niekto uniesie, tak ma asi zadebni. Alebo zavrie z vrchu, ale tak prečo nie? Máme save? No, zaujímavé. V campfire-och sa budú robiť savey, čiže nemôžem robiť asi... Nie, budú to takzvané checkpointy. To mi nevadí. Au.
vole. Dobrá skokanka. Hop. Jako graficky to vyzerá celkom pekne. Á, dobre, s približom pohľade až tak nie. Ale ako nie je to škaredé. Prečo by som mal byť skrčený? Pravím, jedná sa o alfa verziu a posledné dni mám problém, že veľa vecí mi seká. Vyzerá to, že mi odchádza disk. Z hodou okolností včera mi brutálne sekal Conan. A takisto toto a nachádza sa to na rovnakom disku, takže už som plný. Alebo plná, musím si zvyknúť na to, že som žena. Tu prdele, počujem psa. Ne? Ne? Au! Chytro, barák. Už viem, na čo bolo to C-čko, mi hovorilo. Že mám pocit, že ten pes ma zabije. Do prdele! No tak, skús. Ty vole! Čo mám spraviť? Au. Ona ho zabila? Ne. Fú, dobre, dýcha. Načapujeme si vodu. No tak z toho ti piť nebuď. Ona nemá prsa. Má? Dobre. Dobre, tak sa napijeme. Není to moje telo, rob si s ním čo chceš. Find water, find coastal tower. Nejakú vežu musíme nájsť. Ja som sa chcel hlavne vyhýlovať. Ako to, ten súboj bol celkom zaujímavý. Čo je tedy... No tak, dokážeš to. No tak. Au. Ty vole, my sme len uspali. Bav. No. Tam je safe. Tu je pes. Musíme nájsť druhý save. Dobre. Asi sme sa ho zbavili. Wow. Chcem lampu. Ľudia, vidíte tam niečo? Lebo ja vôbec. Predpokladám, že to, tady to sme sa... Počkaj. Ne, nič. Predpokladám, že tadyto sme sa mali zbaviť toho psa. Možno nie. Každopádne, ideme bez saveu. Tam niečo je. Ja tam chcem ísť. Haló. Ja tam chcem ísť. Na čo som sem išiel? Ja sa dostanem preč odtiaľto. Nenič, ja si to idem savenúť. Dobre. Pes nikde. Save. Máme save za sebou. No. Z bezpečnostných dôvodov, idem sem. Máme tu... nejakú konzervu s jedlom.
Môžeme healing powder a Ečko. Tak si vycraftíme healing a hneď to aj použijeme. Ečko. No ty vole, tak to mi teda pridalo. Locate landmark, explore twin houses, čo sme spravili. Repair broken pump. Aha, tam tú pumpu. Blá, blá, kto si chce, môže si prečítať, ja to čítať nebudem, ani prekladať, ani snažiť sa o to. A asi, podľa mňa, alebo sme tu, alebo tu. Tu, alebo tu, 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 tu. Coastal. Takže tower, to vyzerá na väžu, takže tam by sme sa mali dostať. Jak sa ide odtiaľ to preč. Ale... ja potrebujem nejaký... tento. Ja potrebujem hlavne vedieť, že čo si vieme vycraftiť. Vycraftiť si vieme scrap metal, food, toto, že čo máme. Z koľkých to vieme, mushrooms. Nič moc ako na kraftenie. No, uvidíme. Pes nám utiekol, super. Ľúbi sa mi, že jedna vec, že proste sme na slnku. Je to tmavé, ale proste, viete, jak si proste oči potrebujú zvyknúť. Je to zaujímavá vec. Tam sa neviem dostať. Ja sa tam potrebujem dostať, ľudia. Nie, ideme. Máme quest ísť do Coastal Toweru. A to netuším, kde bude. To je tam. Dajme si mapu. Ty vole. Musíme ísť viacej doprava. Tam by mala byť cesta. Takže ideme. Bež. Ideme tady to. Dúfam, že tam niečo nájdeme. Ale... netuším, jak som si mal všimnúť toho psa, napríklad. A dúfam, že teda je to teda bude. Ten coastal. To je cesta. Temple ruins. Ooo. Máme nejaký papírek. Ale ne. Škoda, že sa neohýbajú tie slnečnici. To by mohlo vyzerať dosť pekne. Ak by sa im to podarilo, že proste bežať a... to bolo fajn. Škoda. Neviem, čo je to twin. Aha, to sú templorány. Ty vole! To asi nebude kamarát. Ty vole! Jo, zbavili sme sa ho. Dobre. Tak, niečo si zoberieme. No, číha tu dosť veľa nebezpečenstva. Som čakal, že jediné nebezpečenstvo bude ten pes. Ale... tu je nejaké mesto. To je tým smerom. Ale keď si pozriem... a túto mapu, ktorú keď niekde nájdem, tak skrátka, tu je voda asi, tu sú tie ruiny, tu je mesto, ale nad ruinami by malo byť niečo, ale... sakra. Poďme tam, to vyzerá jak ten tower. A, niečo tu bolo. Som to zobral. Nemôžem zobrať viacej dreva. Jo, ty vole, ešte dobre, že je taká dobrá skokanka. A zatiaľ ako úvodný dojem z hry, no neviem, Walking Simulator aktuálne. Ale uvidíme, že proste to kraftenie, či tam nejaký baťok bude sa dať... a, tady je to. Aby sme toho vedeli vycraftiť viac. Teda vycraftiť, pobrať viac.
stopy? Nie, to sú kamene. Ešte motion blur som si nevypol, inak mám to vypeckované grafiku na max. Ale vieme, jak to vyzerá horšie hra, keď je uploadnutá na YouTube-ko. Že treba s tým počítať. Á, to je logo hry? Super. Ale v Coastal Tower mi to neočkrtlo. I want badge. Neviem, čo je badge. Dá sa to vycraftiť? Neviem nič vycraftiť. Len ja potrebujem scrap metal alebo cloth. To sú asi jediné veci, ktoré mi aktuálne chýbajú tak najviac. Ó, oh, ale... Dobre, máme tu... Aj. Máme tu Mirror's Edge. Ó. Oh. Dobre. Teraz toto. Čo? Prečo? To sa musím fakt naučiť? To je dosť na prd. Tak, som čakal, že sa zabije. No tak. A inak aj v Alfe vlastne tu je len jeden ostrov, alebo jedna časť ostrova. Keď vyjde plná verzia hry, malo by toho byť odomknutého viacej, väčšia plocha a skrátka, neviem, oni hovoria, že proste neviem, či ma niekto skrátka uniesol, zaniesol ma do tej studne hodil, alebo také niečo, tak som to pochopil. Tak som to čítal. Ten príbeh presne neviem. Videli ste každopádne intro. Môžete si spraviť vlastný názor o tom, čo sa jej vlastne v skutočnosti stalo. Teda aspoň dúfam, že to intro tam budem môcť nechať. Lebo bola tam nejaká hudba. Keď s tým nebudú mať copyrightiaci problém. Ale keď takto sa nič sa nedieje. Oh. Vole, koľko tých kvetín zožerám? Aktuálne. Neviem, či mám ísť k vode, hľadať pomoc. To už máme plné, to nevieme zobrať. K tej vode sa mi moc nechce ísť, neviem prečo. Ale poďme up. A vlastne my sme potrebovali ten scrap metal asi na opravu tej studne. Tak to bude, neviem tú mapu posunúť. OK, takže keď kliknete v inventári, tak sa pohýbete pohľadom. Aj keď máte ten tabulátor proste vyfokusovaný na vás. No, takže ideme skúsiť opraviť tú studňu. Dochádza mi stamina, ale tak stamina tu nedochádza. Ty vole, oho, jak sa tie kraje, jak som unavená. Tie kraje, jak sa úplne... Jole, tá bude ma za chvíľku infarkt dostane. Uha. Devče, kde som? Pre istotu sa teraz ani na mape nevidím. Jo, ale tieto kvietky ma healujú. Takže budeme za chvíľku na full vyhealovaní. Je možné, že som sa stratil. Najhoršie, že tu sa nevidím. Sakra. Detect. Chased. Ne! Do prčic. Ty vole, on skočil za mnou. Ej vole. Teraz som sa konečne zdopľa vyhýloval. Ten pes mi brutálne polezie na nervy, ale že už som to mal odomknuté, prečo mi to... Dobre. Je to alfa verzia hry? Nie, to musím ísť sem. Predpokladám, že sem za mnou ten pes nepôjde. Takže som v bezpečí a ideme vyskúšať. Ale ja som... Ja potrebujem opraviť pumpu a nie toto. Počkaj, ja som vlastne dehydrovaný. Tak to je väčší problém.
Tak dúfam, že... Op. Ten pes bude preč. Kam mám ísť? Tady je to. No, prestrč sa tam. Aha. It's broken. Sakra, nemám správny nástroj. No takto sme v prdeli. Čiže jediná možnosť je skúsiť toto zjesť. Dobre, vyhýlovalo, doplnilo. A skúsime dobehnúť k tomu mestu. Alebo čo to tam je. A budeme dúfať, že tam nájdeme správny nástroj. Čiže predpokladám, že sice tu budeme mať zbranie a nástroje, ale budeme ich musieť nájsť. Čiže žiadne kraftenie takýchto vecí. Čo mi príde také logickejšie, lebo všetky survivalovky, vykrafti si meč, vykrafti proste človek, fakt zrazu každý človek je zručný. The Manor Farm, to by mohlo byť fajn. Viem tu vyskočiť? Neviem. Jak sa tam dostanem? Potrebujem... Oh, tady. Ty vole, ja sa bojím. Aha. No les tam. Ja potrebujem nájsť vodu. A safe. Takže možno ideme dobre. Voda. Počujem vodu. Oh shit. No, chlape. Nemáš nejaké náradie? Nemáš. Aha. Tadyto som došiel, že? Jap. Tadyto sme došli. Jak mám tam preskočiť? Aha. Op. Okej. Okay. Dalo sa to aj jednoduchšie. Dobre. Ja chcem vodu. Hľadáme vodu. No ty vole, tak toto... Ukáž sa, devče. Jap, aj som si myslel. Ja to dám proste, no les. Počkaj, tu je voda tečie. Ja ju vidím. Tak napíš sa, ty vole, devče, jedno. Na tie zvuky si asi zvyknem. Na jej zvuky. Budem asi s ňou veľmi často skákať. Aha. Super, dostali sme sa o kúsok ďalej. Ty vole, ja za chvíľku skapem. Les, les, les. Dobre. No a tam mám jak skočiť. No neviem, neviem, podľa mňa by to nedokázala. Nech je akákoľvek športovkyňa. No skoč tam dole. Sudy, otvor... Ty vole. No tak. Zásoby. Hociaké jedlo. Ako problém, že save máme dosť debilne. No tak, to musí fungovať, kurňa. Nefunguje to, už som sa aj stratil, kde som. Kam som sa zas vliezol? No, tu je voda, to je jedno, že je úplne hnusná. Police. To je brďo, vážne. No. Takže nakoniec... Z toho... Okej. Okay. Takže myslím, že toto by stačilo. Ako ukážka. A... Myslím, že sa ešte na jednu, minimálne na jednu časť pozrieme.
z tejto hry. Dúfam, že sa dostaneme k vode. Takže to bolo Dai Young. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like. Hru si viete kúpiť na indiegala.com, myslím. Je to v popisku videa určite, ak som to tam nezabudol dať. A nezabudnite určite dať komentár. Komentáre veľmi rád čítam, veľmi rád som, keď sa reaguje v rámci komentárov. Majte sa krásne a čau.